Na viacerých základných školách v meste fungujú žiacké parlamenty. Sú však akýmsi svetom sami pre seba, medzi sebou príliš nekomunikujú. Členovia jedného z nich sa to však rozhodli zmeniť. Ide o žiacky parlament na základnej škole Laboreckej, ktorého koordinátorkou je pedagogička Darina Cmarová. Žiacky parlament na našej škole pracuje už 15 rokov. Je to vlastne, členovia žiackého parlamentu spolupracujú s vedením školy a takisto zastupujú žiakov v triednych kolektívoch. V tomto školskom roku realizujeme projekt, ktorý sa volá My sme Laborecka a je to projekt, ktorý podporila Nadácia pre deti Slovenska z fondu Hodina deťom. Týmto projektom, vlastne takýmto cieľom tohto projektu je nadviazať spoluprácu medzi žiackými parlamentmi ostatných základných škôl, pretože vlastne sme zistili, že tá spolupráca, alebo vôbec žiacké parlamenty nejako stagnujú teraz v tomto období. Začali sme tento projekt realizovať na tréningovom školení na Zemplínskej Šírave, ktoré bolo veľmi úspešné, keďže sme nadviazali na komunikáciu medzi žiačkami a zároveň sme vytvorili plán činnosti na nasledujúci školský rok. Čo všetko je v tom pláne činnosti? Čomu sa chcete venovať? Povedz nám napríklad. Na každý mesiac sú určené aktivity. Napríklad tento mesiac budeme realizovať takú akciu. Nazýva sa Loptou proti drogám. Keďže bude deň proti drogám, tak sme vymysleli takúto aktivitu, že sa deti zapoja radšej do športu, ako by mali brať tie drogy. V rámci projektu musia žiaci realizovať niekoľko čiastkových úloh. Náš parlament má mesačné stretnutia, ako každý mesiac máme stretnutia, potom vytvárame biltén a robíme časopis a v tom časopise vlastne dávame najavo ten projekt, že ho vyrábame. Čiže popisujete jednotlivé fázy možno toho projektu. No, dá sa tak povedať, aj propagujeme ten projekt. Jednou z úloh projektu My sme Laborecká je usporiadanie finančnej zbierky na podporu týraných a opustených zvierat a venovanie výťažku najbližšiemu útulku zvierat. Chceme poprosiť alebo požiadať o spoluprácu jednotlivé základné školy a členov žiackého parlamentu pri vyhlásení materiálnej zbierky pre podporu zvierat v útulkoch alebo v karanténnych staniciach. A my sme sa rozhodli, že podporíme tú najbližšiu, ktorá je pri Humennom, a to je vlastne karanténna stanica v Stráskom. Základné školy chcú okrem iného osloviť na pomoc pri zbierke aj prostredníctvom vyrobeného letáku. Členmi žiackého parlamentu sú zvyčajne najaktívnejší žiaci z jednotlivých tried. V tomto školskom roku je parlament na Laboreckej škole zložený zo samých dievčat. Som veľmi rád, že sa na tejto škole zišla taká skupina mladých dievčat, ktoré chcú obhajovať záujmy svojich spolužiakov, chcú ich prezentovať a nanášať mne. A verím, že sa nám bude dobre spolupracovať a že vždy dôjdeme k nejakým kompromisným záverom. Niekoľko takýchto stretnutí sme už mali a myslím, že spokojnosť je na obidvoch stranách. Členovia parlamentu veria, že aj po skončení projektu bude spolupráca medzi parlamentmi pokračovať. Dobre.